Vášariova bez servítky. Ako vidí súčasné dianie na Slovensku po atentáte na premiéra? Kladie si tieto otázky. Ticho pred búrkou alebo rozčúlenie zasahuje len časť spoločnosti? Túto otázku si kladie diplomatka a herečka Magda Vášariova. V súčasnosti s atmosférou spoločnosti po atentáte na predsedu vlády Roberta Fica poukázala na návštevu Oravskej priehrady, kde sa cez víkend ľudia zabávali, tancovali a pokojne diskutovali, pričom nikto nespomenul tragédiu. Podľa jej slov nie je politická scéna pripravená na akékoľvek otrasy. Citujem, si píšeme o veľkom otrase pre Slovenskú republiku. Ľudia, s ktorými som sa stretla a boli ich stovky, boli spokojní. Nikto nespomenul tragédiu. Na Oravskej priehrade sa ľudia zabávali. Deti tancovali, ženy v kroch spievali, ochotne s nami pokojne diskutovali. Hovorí v pondelok Vášariová svoj víkendový zážitok, ako keby sa na Slovensku nič neudialo. Pýtali sa preto, či je ticho pred búrkou alebo rozčúlenie zasahuje len čas spoločnosti. Citujem, zaujímavé je konštatovať, že naša politická scéna ide opačným smerom a nie je pripravená na akékoľvek otrasy. Vláda uteká k lôžku ťažko zraneného pacienta a žiada ho o pokyny. Aspoň vetu, slovko, čo robiť. Bez šéfa sa neodvážime urobiť ani krok. Dodáva bez servítky Vášariová. Svet okolo nás sa podľa nej pripravuje na ťažký geopolitický a hlavne nepredvídateľnú konfrontáciu a my nevieme, či minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok má odstúpiť alebo dostať medailu za to, že jeho podriadení psychicky zvládli nechať strieľať na predsedu vlády. Citujem, ako sme sa spoliehali na výhody krátkej pamäte, ba prednosti usilovného zabúdania na to, kto klame, kto je nevychovaný a kto je škodcom. Domnieva sa Vášariová. Citujem, prečo je to tak? Je to len u nás? Je to výhoda? Prednosť našej spoločnosti v týchto časoch, keď sa rozhoduje, akú Slovenskú republiku budeme mať? Vrátime sa teda do Kocúrkova spolu s ťapákovcami, ako sa vrátila do 19. storočia, ktoré začína vládnuť v našom orgáne pre kultúru, ale bude to bez tých pokojných a normálne správajúcich sa ľudí láskavých voči svojim deťom, milým voči svojim spoluobčanom, tešiajúcich sa zo slnečnej pohody, ktorých som včera stretla, pozorovala pri Oravskej priehrade a konštatuje na záver svojej úvahy. Prezidentka Zuzana Čaputová a novozvolený prezident Pellegrini zvolali okrúhly stôl, za ktorý pozvali lídrov všetkých parlamentných strán, aby upokojili atmosféru spoločnosti a spoločne odmietli násilie. Pozvanie však odmietli viacerí koaliční politici a tak Pellegrini v nedeľu priznal, že na to ešte nedozrel čas. Podľa jeho slov sú niektorí politici schopní základnej sebareflexie ani po piatkovej obrovskej tragédii.